Poznáte to. Autobusy plné turistov, keď aj tá najkratšia plánovaná zastávka trvá minimálne pol hodinu. Nekonečné rady na toaletách, dlhé čakanie v reštauráciách, na zaplatenie, na objednávanie jedál. To sú proste traumy, ktoré bežný turista zažíva na zájazdoch s ostatnými cestovnými kanceláriami. My vo Victory Travel dobre vieme rozdiel medzi dobrodružným cestovaním a masovým turizmom. Práve preto sme obmedzili veľkosť našich skupín na maximálny počet 16 ľudí. Mnohokrát je to oveľa menej. Na našich zájazdoch sa vám nikdy nestane, že budete len jedným z mnohých turistov, že nebudete vedieť na konci zájazdu mena ostatných účastníkov zájazdu, alebo že sprievodca nebude pamätať vaše meno. A malá skupina zaručuje individuálny prístup práve sprievodcu ku vám. Na našich zájazdoch sa vytvárajú silné putá a priateľstvá, ktoré pretrvávajú dlhú dobu. A to nie je fráza, to je naozaj realita. Ak teda nechcete byť len priemerným turistom, ale chcete naozaj cestovať, vyberte si autentické cestovanie z Victory Travel s garanciou malých skupín.